Pozrite sa na toto, keby sa tento produkt objavil skôr, veľa inštalatérov by dnes nemalo prácu, máte upchatý otok, prestaňte zbytočne míňať peniaze za opravárov, toto je metóda, ktorej sa boja aj profesionálni čističi potrubí, stačí len pár minút a potrubie je úplne čisté, ide o silný čistič otokov s trojitým účinkom, čistenie, dezinfekcia a odstránenie zápachu. Nanočastice sa prichytia na steny potrubia a vytvoria silnú čistiacu penu, nielenže rozpúšťajú masnotu a upchatie, ale ničia aj vajíčka a larvy. Riešia problém priamo pri zdroji, nalejte ho do upchatého otoku a pridajte horúcu vodu, dokonca môžete počuť, ako začína pôsobiť, je bezpečný pre plastové potrubia, bez korózie, vhodný do kuchynských drezov aj kúpeľňových otokov, pri pravidelnom používaní udržiava plynulý prietok a zabraňuje zápachu aj baktériám. Teraz prebieha akcia, kúp 1, druhý zdarma. Objednávka navyše zahŕňa dopravu zdarma až domov.